Aj novembrové vydanie školského magazínu bude plné zaujímavých tém. Sme radi, že nás sledujete. Vitajte. Zlepšia naše trávenie, posilnia imunitu a pozbudia našu náladu. Ich veľkým plusom je, že pobyt v aktovkách prežijú bez väčšej újmy. Áno, tušíte správne, reč je o jablkách. V rámci Týždňa zdravej výživy bola na našej škole vyhlásená súťaž o najväčšie a najmenšie jablko. 411 gramov, výborne. Zapojili sa všetky triedy prvého stupňa. Žiaci, ktorí doniesli najväčšie a najmenšie jablčko, boli ocenení. V tento deň si žiaci doniesli aj desiatu, ktorá pozostávala z jablk. Ja som si doniesla jablkové kože a sušené jablká. Ja mám jablkovú babovku a piekol som ju s mámkou. Ja mám jablkové lievance, jablko a hurmikaki. Ja mám jablkový koláč, piekol som to spolu s mámkou. My sme vyrábali smuty, ovocné tanieriky a jablkovú tortu. Krájali sme jablka, šúpali sme jablka, miešali. Spolu so žiakmi sme pripravili aj ovocný šalát, ktorý pozostával samozrejme z jablka, granátového jablka, hrozna a z pomaranča. V októbri sme si pripomenuli Svetový deň duševného zdravia. Tento deň poskytuje príležitosť psychológom hovoriť o svojej práci. Mnohí preto vo svojich poradniach zorganizovali Deň otvorených dverí. Pre deti sme si prichystali nejaké také aktivity, ktoré sa týkajú duševného zdravia. Písali sme list nejakému priateľovi alebo kamarátke alebo rodine, ktorá prežíva nejaké ťažké časy. A trochu sme sa porozprávali o tom, aké sú mýty, o psychológoch, kto je ten psychológ, kto je psychiater a v čom spočíva taká práca školského psychológa. Takže vždycky psychológ pracuje tak, že tu sedíme alebo tu sedíme a sa rozprávame. A keď niečo nám tu rozprávate alebo niečo mi tu poviete, tak to ostáva medzi nami. Dozvedela som sa, že čo robí pani psychologička. Aj duša môže ochorieť, že sa dá liečiť. Máme tu aj plagát, kde môžu poskytnúť pomoc nejakej duši tak verbálne, slovne. Zároveň sme deti informovali o tom, na koho sa môžu obrátiť, keď sa cítia zle alebo prežívajú nejaké zlé veci. Povedali sme si, že dôležité je sa vždy obrátiť na rodičov, na učiteľov, aj na školského psychológa. Pomoc v oblasti duševného zdravia poskytujú aj rôzne združenia a organizácie. V Prešovskom kraji ich pôsobí niekoľko. Máme tu napríklad Káčko, Kreate klub, kde sa venujú hlavne tínedžerom, ktorí majú nejaké také duševné, psychické problémy. Máme tu novo vzniknuté Centrum Narnia, kde sa takisto venujú takýmto deťom. A samozrejme je tu aj linka detskej dôvery, kde sa vždycky môžu deti obrátiť s nejakým svojím problémom, alebo aj rodičia samozrejme. Zdokonalili sa v cudzích jazykoch a spoznali zaujímavé miesta. Z jazykového kurzu si žiaci odniesli nielen nové vedomosti, ale aj zážitky. El gato. La araña. La hormiga. La paloma. So žiakmi 6. ročníka sme absolvovali druhý ročník denného jazykového kurzu. Cieľom jazykového kurzu je podporovať výučbu cudzích jazykov nielen klasickou formou. Aquí tenemos unas especialidades españolas. Máme tu rôzne španielské špeciality, ako napríklad churros a iné koláče. Me gusta mucho estudiar el idioma. Rada sa učím španielčinu, pretože mi učarovala história a kultúra španielsky hovoriacich krajín. Počas prázdnin som veľakrát navštívil Španielsko spolu s rodičmi. Poznám veľa španielských piesní a mám rada španielských spevákov. V Španielsku mám rodinných známych a priateľov. Chcem im lepšie rozumieť. Vyučujúci si pre žiakov pripravili rôzne úlohy a aktivity, ktoré žiaci riešili nielen ako jednotlivci, ale aj ako skupina. Online stretli v podstate známu osobnosť Lucy Dekos, ktorá sa preslávila judom.
Vypočuli si francúzsky jazyk, francúzštinu, mohli sa aj opýtať čokoľvek a vedeli pritom využiť svoju vlastnú slovnú zásobu. Heute hatten wir einen Tierkarneval. Ihr habt die Masken gemacht, gebastelt. Na hodine sme vytvárali zvieracie masky. Každý žiak svoju masku predstavil a hodinu sme zakončili karnevalom. Ich bin Wildtier und ich bin Scheutier. Naďalej sme rozvíjali spoluprácu s Prešovskou univerzitou, kde naši žiaci spolupracovali so študentmi pod vedením vysokoškolských pedagógov a taktiež sa stretli aj s lektormi cudzích jazykov. Мы вчера были в русском центре, где мы разговаривали по русскому языку. Boli sme v ruskom centre. Pani učiteľka pre nás mala pripravené rôzne aktivity. Boli to rôzne jazykolámy, riekanky, hádanky, takisto to bola téma vlastne príroda Ruska, kde sme sa venovali zvieratkám, rastlinám, stromom, kvietkom a podobne. Потому что мне он очень нравится, мне как еще и страна Россия. Rusko sa mi páči ako krajina a ruštinu sa učím od 2. ročníka. Чорної ночі чорний кот пригнув чорний димоход. В дымоходе чернота, а дыши-ка там кота. Я знаю русский язык, потому что я смотрел много русских мультиков и... Baví ma ruština, pozerám ruské rozprávky, sledujem ruských blogerov a mám aj sesternicu z Ukrajiny, ktorá rozpráva po rusky. V tomto školskom roku sme do portfólia zaradili aj iné jazykové inštitúcie, a to Francúzsku alianciu a Goetheho inštitút v Košiciach. Sonare Creme, Der Bikini, Die Muscheln. In Goethe-Institut war prima. Wir haben viel Interesse. V Goetheho inštitúte bolo veľmi dobre, pozerali sme film, vyplňali pracovný list a hrali sme Pexeso. Všetci spolupracovali, všetci sa snažili. Vidíme, aj teraz sa im veľmi zapáčilo to Pexeso, že ho hrajú a zároveň sa aj tie slovíčka učia. Tak si myslím, že áno, že to stálo za to. Šokoláde, zum Beispiel. Tomaten, English. Ja, Tomaten. Brezel. Dobrý deň, volám sa Tomáš, mám rád Francúzsku alianciu a Francúzsko. Salut, je m'appelle Catherine. Ahoj, volám sa Katka. Páčil sa mi výlet do Košíc. Týmito aktivitami som sa snažila našim študentom malým ukázať, ako funguje Francúzsko, aká je jeho kultúra, aké sú nejaké tradičné francúzske hry a čo radi robia Francúzi vo svojom voľnom čase. Radi spievajú a hrajú na hudobných nástrojoch. Svoje hudobné nadanie predviedli na súťaži Kúpeľa má talent. V rámci oslav 50. výročia našej školy sme zorganizovali hudobnú súťaž pod názvom Kúpeľa má talent. Do súťaže sa zapojilo 45 žiakov, ktorí hrali na hudobnom nástroji, spievali populárne piesne a ľudové piesne. Videli sme a počuli sme akordeón, flautu, husle, klavír. Snažili sme sa oceniť a hodnotiť samotný výber skladby alebo piesne, samotný prednes, čiže intonáciu, rytmus sme hodnotili a potom náš celkový dojem z celkového vystúpenia. Súťaž žiakov Kúpeľa má talent sme spojili aj s výstavou výtvarných prác, ktoré sú venované 50. výročiu našej školy. Sú to práce našich žiakov, ktorí sú ocenení na mnohých výtvarných súťažiach. Lesy Slovenskej republiky vyhlásili už v poradí 7. ročník súťaže v zbere šípok. Súťažili jednotliví žiaci, ale aj celé triedy. Najlepší zberači budú odmenení vecnými cenami alebo výletom do lesnej školy. Zapojil som sa kvôli tomu, že doma máme kopec šípok, kopec krikov, tak
Mal som šancu. Verím, že to vyhrám. Každý deň po obede dostávali sa títo žiaci do prírody, vonku, zanechali mobily doma a zbierali šípky. Čiže presne to, čo bolo výzvou a to, čo bolo cieľom, bolo splnené. Žiaci trávili čo najviac svojho voľného času v prírode. Momentálne máme vyzbieraných a odovzdaných 300 kg šípok, takže dúfam, že sme prispeli k dobrej veci. Sme veľmi šťastní, že vaša škola práve zareagovala a ste najlepšia škola zatiaľ, čo sa týka Prešovského kraja. Takže vám štátny podnik veľmi pekne ďakuje. Deti sa stretávajú s násilím doma, na internete, ale aj v škole. Často ich problémy nikto nerieši. Rozhodli sa preto, že nebudú ticho. 5-minútovým hlasným bubnovaním na čokoľvek a čímkoľvek, čo vydáva nejaký zvuk, upozornili na dôležitosť ochrany detí pred násilím. O tejto téme diskutovali žiaci so svojimi učiteľmi aj na vyučovacích hodinách. Často sa hovorí o tom, že týrané a zneužívané deti sú niekde zastrčené v kúte a nevedia za seba bojovať. Ich hlas často ostáva nepovšimnutý. Práve preto dali o sebe deti vedieť aj prostredníctvom tejto celoslovenskej akcie s názvom Bubnovačka. Dúfam, že deti, ktoré sa báli ozvať a majú nejaký takýto problém, takže teraz im to nejak pomohlo a už sa bať nebudú a naberú odvahu ozvať sa. Išlo o to, aby nás bolo počuť vlastne naše problémy a všetko, čo vlastne prežívame, aby nás neprehľadali. Na bubnovačku sme si doniesli všetko, čo vydáva zvuk. Panvice, bubny, varechy, plastové fľaše, hrabkače, zvončeky. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Tešíme sa na vás opäť na budúce. Dovidenia.